Prichádzame do Prahy. Rozsvecujú sa nám tu svetielka. Nad horizontom je už taká citeľná žiara. Po neviem akom dlhom čase sme opäť tu. No ja som tu už nebol dávno. V takomto prítmi rozprávať. Rozhodne je to taký zaujímavý pocit sa sem vrácať po dlhom období. Určite už to budú nejaké možno 3, možno aj 4 roky, čo sme tu boli. V 2011 tuším, sme tu boli naposledy. Je to možno. No a... Ale. Je v tom určitá taká nostalgia, keďže svojho času sme sem chodili veľmi často, v 90. rokoch pomaly týždeň čo týždeň. Takže si to trošku teraz pripomenieme, prejdeme aj cez centrum, tak možno aj tam spravíme krátky taký šot. No a budeme chvíľku spomínať teraz.